Takže zdraví vás Viny a je zrovna na Stonescaleu, World of Warcraft, na Ofiku a na Pande. Takže chcel by som si spraviť druida. V živote som druida tuším ani nemal na Ofiku. Boli také chábe expenia, že to išlo tak do 6. levelu a potom zrazu nič. Zrazu ma to prestalo baviť. A rozmýšľam nad Hordu, keďže tam Stonescale, no. Ale neviem či male či female. Čo ja vím? Túto jednu vec fakt neviem, ale zoberieme si normálne, takto. A poďme, čo s Kingol, ten je čierno-bielý, to je nejaký oný. To je moc biele, trocha opálenejšieho. Čierneho si zoberieme? Čierny vyzerá dobre, toto vyzerá jak krava Milka. Len keď bola modrejšia, no. Dáme hnedého? A tento ide dobre. Tento. Že? Tento. Aha. Face. Také drsné. To není drsné. Toto vyzerá v pohode. Horn style. Opak jak ten style. Ešte rúšky, aké? Takéto? Ja neviem, vôbec netuším. Dáme ti to maličké. Máme ich čierne. Dáme takúto zarastenú, no to by stačilo. A nick, no tak to fakt neviem. To je. To je. To je. To je. To je. To klasika, keď nič nejde, tak takhle. Ha, rada. Ale ešte niečo potrebujem. A to je heirloom. Takže odtiaľto z Monkasy, ktoré už nehrávam nejak ma extra nebaví. Tu máme nejaké veci. Aha, super. Aha. To si nesedne. Ale mám tu veci aj na healera, takže to môžeme jesť aj balancáka, hned aj Ferala. Ale Ferala by som chcel najprv. Lebo vyskúšam, tak aj uvidíme, no. Ja sa potrebujem vyprázdniť. Čo je guildbanke? Ja som to chcel vykradnúť. Určite. Nič tam. Takže tak. To čo je? Hovenka. Ale mám tu stavku. Tak. Utíkej, Christe, utíkej, kotúlej se. Tu je pošta a je to vajný, že? Vajný. Do batohu si to musím dať všetko. Takto. Bum. Tu mám enchant, mám. To je na agilitu, ale to je na hovno, aby som tam najradšej chcel stavku, to by bolo lepšie, ale čo? Človek si musí zvykať. Tak, mám všetko? Máme všetko. Aj, ale samozrejme, že ešte nejaké goldy si tam musím posledať, čo som žebrak. Takto, teraz to je... Aha. Tak teraz to nie je dobré, lebo to je
Nemôžem za líkou posielať na hordu. Teraz sa uvidím, len tak zo strandy aj herlomy sú fuč. Aj to sa mi raz stalo. No, takže... Stavku nemám. Nevadí. Ale dúfam, že môžem tú mejsku. Tento diel som spravil nejaký kratší, taký 15-20 minútový, potom len uvítací a potom to... Great tragedy has rocked the Tauren tribes and shaken their once stalwart devotion to the Horde. Ale malinko stíšim zvuky, lebo to asi húči pre vás, že? Dobre. Takto. Takto. A kde je pošta, môj zlatý? To je ešte tak. Si pamätám, že na Outlook či na Katáči to bolo niekde až v prdeli tot bonom Thunderbluffe. Aha, to je nové. Výlepšená mapka, no nové. Verím tomu, že to je od Pandy alebo od Katáču, ja som to živote ešte nebol, no tedy. No čo je, no? Bum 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 bum. No keďže nemôžem... Ja som si to rozšamana. Ježiš, to sa mi stáva každú chvíľu. Ja som nechcel šamana. Že sa na to... Neví toto. Takže menší fail. No ďakujem za gildu, ale ja ho nepotrebujem, ja si ho vymažem. Ach jo. Za čo? Za čo? Takže znova. Zas nik mám obsadený boha. Ach, my god. Volá sa, ako zavolá ten čurák. Viny. No, takže znova sa jak dement musím lognúť, lebo som sa to zabudol preposlať. Dúfam, že nemám penáze na ony, na preposlanie, lebo ma drbne. A po nič nepýtajú? Pýtajú, 3... Ty sa nesmej, toto není žiadna sranda. Ja som v patovej situácii, nemám 3 strieborné. Koľko mi dá ten quest? 15. Ježišmarja. Hej chlapci, potrebujem 15 strieborné, nie, 3 strieborné potrebujem, niečo potrebujem predať. No, Herlon to nebude. Preto sa len golov, no určite. Chlapci, kde ste? Chlapci, niekto, pomoc. Není tu niekto? Aha, 4 paladín. Čo tu robí paladín? Aha, vlastne paladín môže byť to, ne, dobre. Ale to je z twistu, ja chcem tohoto. Ja si ho invajtím takto. On je zaručené AFK. No takto, keď zabijem nejakú Charizard túto, chcem poviem ja. Ale ja som môžem dať stav, čo? Aha, už to môžem počas oného, pohodlne. Netreba žiadny glip, nič. No dobre, napome... tak to bude veľmi dlhé šetrenie toto. Takže takto, no poď, dúfam tam je čo cenné. 5 strieborný. To si nesedne. Ja neviem jak to spraviť. Ja som úplne vymletý. Preposlal som si veci, ktoré si nemôžem preposlať späť. A čo gilda? Neutrálna. Vôbec tak si nic nemôžem vybrať. Možno, že by som niečo vybral a predal to, ale... Ja, toto mi nebude fungovať. Alebo... Ja hovorím. Nemám reputáciu. Och môj boh. Go in peace. My sisters watch over you.
Tak jak idiot tu budem robiť questy, dokým si nenašetrím 3 strieborné. No dobre. Tak ideme na to. Takýto fail, tuším, ešte Vovko nemal. No aspoň sú tu šupy. Pár za 50. No poď môj, poď môj. Poď môj maličky, poď. Hej ha, prosím. Please, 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 please. 5 strieborných. Help me. Len 3 strieborné, prosím. Are you there? Čo to je za magora? Tak znova všetko na mňa. Znova. Štípni ty veštia. Wow. Za 96. A poďme takto, poďme, kosíme to. Čo máme od ďalšieho, lebo normálne, že ten skryt čamana, no určite zabudím tie chlapci. No ale musím zbierať ten ľud, lebo... 9 strieborných, čo si neni? Ja mám na chvíľku strieborný, ja idem. No tak... What brings you here? 22, to je najvhodnejšie. Be careful. A ty questy ja kretén budem robiť znova, že? Lebo nemám 3 strieborné. I'm out of range. Ja neviem ako to spraviť, neviem ako to vymysleť. Greetings. What brings you here? How may I Ale čo mi aid you? to pomôže? 35 strieborných. No tak vidíte ako sa expí šaman. Mám full? No, keby som mal trinkety, ale trinkety sú také úplne nejaké extra mega iné potrebujem. Hail. Poďme. 5 strieborných, ty kokos. It's too far away. Poďme rýchlejšie, nemám čas. No. Očividne toto celé video bude nejaké 15-20 minútové. Tak to strihneme a spravíme časť, ktorá má byť správna samozrejme. A dúfam, že si zase nevytvorím niečo iné. Apple! Jeden strieborný, to si môžete nechať. Ako dostať goldy, nemám ducha. Čo drahé, čo je drahé? Koľko máme? Ach jaj.
range. I need to get closer. It's too far away. Samé mesa. Keby som mal tie mesa zbieral, už by som mal asi 7 bronzových. Ja mám chuť predať jeden herlom. Ah, I've been expecting you. Farewell. A znova ide. Walk with the Earth Mother. Give me, please. Oh my god. Tyjo. On buď nemá, alebo ja neviem. I'm out of range. No ja som si chcel vychutnať to expenie a vôbec sa to neviem. To čo som nechcel expiť, to je v prvom rade. Konečne ma nebo vie takto chodiť to kastiť. To je vždycky žádza. Čo tu máme? My skončíme asi niekde tuto pirpurči. Ty vole. Chlapci, za chvíľku máme 2 strejvorné. A dúfam, že to prepočnú na špatný charakter. Ale ja mám nápad, ako by som to už mohol spraviť, ale už keď som pri konci, že by som kúpil vlastne obyčajný tabard, Guild tabard, ten nie je tak si to bolo, ten som predal na nejakých 12, tak to by bolo lepšie. No, tak do budúcna budeme vedieť. Alebo skôr do budúcna to už budeme spraviť. To som si hovoril aj predtým. Poďme. Ale toto ja nechcem, do týchto ja chcem, aha. Oh shit. Motherfucker. Takto. A to je všetko, odozdať to a dúfam, že budem mať to, čo potrebujem. 50, 51 strejborný a odozdám hento, mám 3 strejborné. Chvála Bohu. No. Takže tak. Ale asi budem asi musieť nastaviť aj bindy, tuším, lebo tu nemám nič, neviem, jak som na tom. Aj chcem vidieť. Jak sa to robí? Takto. No, tu nič nemám. Takto. Niečo to, hej? No, máme, myslím, že to, čo potrebujeme. No, nie, ďalší quest už nemáme. V žiadnom prípade. Utíkej, chodiste, biež, utíkej. Tak aký máme teraz skin? Máme hnedé ruky. Či ona je len fousy po slovensky to je jak fúziu. A čierneho rohy. Dobre, ahoj. Toto máme na dve veci, nepotrebujem to. Hopla, hop. How may I aid you? Ká mám odovzdať tie posrané questy. Ja som nedovzdal vlastne. Som sa lákol. No, máme 3 streborné, alebo trvá ešte, aha. Tu je niečo.
Takto. Tak. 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 A to je všetko. Koľko to máme? 3,45. Greetings. Tu je pošta. Tu je pošta. Be careful. Viny. Ako to bolo, že? Ne. Bronzových. No môže. Čo mám spraviť? What brings you here? Toto mi zase dá one. When's the Peniaze. back? 15 bronzových. Chápete to ľudia? 15 bronzových. I'm out of range. I need to get closer. It's too far away. Zajíček. I need to get closer. Stále na ní konec. Dúfam, že to nebolo 61 alebo 65, lebo má mŕtne. Sem nahej, sem voľnej, sem voľnej. I'm out of range. To bolo viny. Niečo tu nehraje. Tak, presne tak. A čo keď je... Koho to zaujíma? Nechápem to. A buď mám vak, alebo neviem, ale tu mám, že bol si odpojený z Battle.netu. Že by to je problém? A už som tu? Či? Aha. Čo sa stalo? No prdele. Čiže to je jak boheslo. Čo? You are stunned? Stunned? Čo to kurva má za... Jebe tomu? Jaký target is...
Verím tomu, že tam je niečo, čo tam nemá byť. Nehovorím, ja som pán. A som povedal 3:30. Tam niečo nehral. S Bohom, šaman, s Bohom. Tak, ďakujem, že ste si zhliadli toto video, ktoré bol totálny, absolútny fail. Začnem v podstate od znova, len s druhou postavou, ktorú si onedlho vytvorím, ale spravím si to hneď aj druhé video. Tak zatiaľ čus, za chvíľku som tu.